Čaute, čaute, zdravím vás u ďalšieho videa na kanále Borkoslavko. Zdravím vás teda u pokračovania tejto série, už je teda znovu deň 90, točím tam, kde som minulé video prestal, takže som toho za kamerou vôbec nič neudialo. No a aby som vám predstavil, čo chcem dokončiť v týchto dňoch 90 až 100, čo už vlastne bude záverečné. A mne bude ten Miner Plus veľmi chýbať, takže by som bol veľmi rád, keby sme mohli nejakom odpeku takomto pokračovať. No, takže aby som vám predstavil teda, čo chcem ešte urobiť. Takže, chcel by som spraviť takú malú miestnostku dole, neviem, pustiť tam stroj na pár minút, no nie na pár minút, na pár sekúnd, proste takú pidi-midi miestnostku, kde budem mať villagerov, čo to hovorím, goblinov. Však lebo nemám ich veľa, koľko ich mám, 4 ich mám, takže to není nič prevratného. Tady to by sme asi mohli urobiť si cestu dole, takto. Aby sme to zároveň zo stroja nemali ďaleko. Tu by som chcel veľmi využiť môj Fortune Pickaxe, ale žiaľ som o neho prišiel v minulom dieli, takže no, nič sa nedá robiť. Dobre, takže ja tu na trošku podídem ďalej. Dúfam, že si nezrámujem. Čo je? Dobre, tam mám až farmu, takže to by malo byť všetko na pohodu. Takže, ale však hovorím, to nebude nič také dlhé, proste pár blokov, aby mi to vykoplo. Sem idú kolaje, sem idú kolaje. A tam idú kolaje a sem ide uhlie. Dobre, ťaž. A zároveň mi to naťažia aj cobblestone, ktoré... Aha, tak tu je to zrovna moc super. Tu je ešte aj toto, to je fakt úžasné. Dobre, stačí. Toto som tu úplne moc v pláne nemal spraviť, ale... Tak, nevadí. Som nečakal, že to pôjde takto. Ale kde je tá... Tyjo, to koľko hliny naťažilo. Za taký krátky čas. Sem tu na to tak... Čo ste ty furt? Nehaj mňa. Aj keď strop asi nechám hlinený. To nechám tak. No a... Tu na takto, ale tam budú iné bloky. To ja nadizajnujem ešte pomocou toho červeného dreva a... týchto čiernych deep slate šutrov. Lebo sa mi dosť páčia. No si to osvietim s dovolením. Ale zároveň, keď to má byť aj môj dom, tak rozmýšľam, že to spravím aspoň ešte o 3 bloky dlhšie a veru asi aj spravím. Lebo však zase nemôžem bývať niečo malom, to ako vôbec. Toto ja tu dokončím. A vy čo tu robíte? Vy viete ochraňovať môj domček? Tak ochraňujte. Aj tú prístupovú cestu zlepším, to ako o tom potom, ale zatiaľ takto. Tu máme nejaké ešte toto drevo. To si takto opracujeme. Ešte do drevofarmy si poviem zobrať tak stack dreva. Takže stack dreva máme. A neviem zase, či budeme mať dosť tých šutrov, ale to by nemal byť problém, dúfam. Poďme na to. Ale asi som vám už hovorila aj v predložných dieloch, že ja že absolútne som ani dobrý dizajner, ani ako stavať to, ja vôbec, to není moja silná stránka. Ja som skôr taký na craftenie, že viem väčšinu vecí, čo sa z čoho crafti a takto, to zase viem. Ešte tu na to takto rozšírim, aj tu. Chcelo by to ten efficiency pickaxe, ale preto to aj robím, lebo tu keď budú tí goblini, tak oni budú refreshovať svoje obchody a myslím, že jeden z tých obchodov je aj, že mi dajú za knižku Efficiency 5, Efficiency a dám im Pickaxe a Efficiency 5, tak oni mi dajú Efficiency 6 krompač. A to je dosť dobré, to chcem využiť. Takže preto to tu aj robím. A ešte aj k villagerom pôjdem. Takže jak by sme to nakombinovali? Určite by som chcel z toho spraviť aj nejaké schody, lebo to viem, že z toho sa robieva taký dizajn rozličných vecí. A few minutes later. Kámo, presne, čo ti dáva? Pôjdeme sa pozrieť aj na
do dolov, čo sú tam dole v tej jaskyni. Lebo potrebujem name tagy a tie by tam mali byť v čestkách, myslím. Asi to reálne idem teraz aj spraviť, ne? Nechci sa mi už stávať ako... Viem, že niekto stáva aj 5 hodín v kuse, ale proste tak, ale ja som není na takéto stávanie. A vymýšľanie tých vecí. Takto tu pekne svieti netridingoty a ja si ich nemôžem použiť, lebo... No čo? Nemám template, či čo to je? Ten upgrade. Lebo proste mám taký beščan, v ktorom to není. Alebo teda, ja viem, že to je asi o náhode, ale no. Tak proste. Funguje Iron Golem farma vynikajúco, tak jak by som potreboval. Môžem tam dať ďalšie kvetinky. Ešte flint si rýchlo niekam šmarím. Tak sem asi nie, sem tiež nie. Sem. No a idem to tam rýchlo preskúmať. Štít mám pre istotu. Dobre. No takže. Čestky, hľadám čestky. Haló, prišiel som si pre čestky. Tu nás sa to netvári byť ako čestky, ale dosť pekne to tu vyzerá, ak sa tu prelínajú všetky tieto rôzno rozličné bloky. Tu bude asi takde spawner. Akože možno by som si spawner na pavúkov dodal do tej svojej farmy. A na pavúkov sa myslím robí nejaké špeciálne, lebo však oni vedia liesť po stenách. Takže aby oni zbytočne neliezli tam po stenách a nezabraňovali spawnovaniu. A prosím, čestka. Toto si zoberiem, ale... Skylot. Panvička. Tomato seeds. Nie sú tu dve. Lebo ja som minule objavil taký jemný bug, že vlastne boli dve česky, že vlastne tie česky boli naduplikované. Ako keby. A tým pádom aj tie veci v nich boli naduplikované. Nehaj mňa. Ja neznášam týchto pavúkov. Tak, poď. Dobre, dal som to tam, rýchlo som to tam. Kámo, to čo tu ide po mne? Pavúcíni, nemám vás rád, nehajte mňa. Viete čo, ja sa vám ozvem asi, keď nájdem niečo nové, alebo keď sa vrátim späť, lebo toto hľadanie to nikoho nebaví, ani mňa. Zdravím vás teda u pokračovania. Som späť 1.98, takže už sa pomaličky blížime ku koncu. Idem v tejto chvíli ešte trošku obchodovať, lebo som si chcel vylepšiť armor. Neviem, či som vám ho ukazoval, ale už mám proste mega dobrý armor, protection 5 helma. Full protection 4, ja už len tak nič nezabije a tu nám mám, že efficiency 6. To kameň ťaží instantne, takže to je tiež fantázia. A teraz ešte chcem popredávať tie šutre, lebo ešte si chcem kúpiť Unbreaking 3 napríklad. Aha, ty mi ešte predáš mleko, ty si frajer. Dobre, ďakujem. No dobre, tak vlastne nepotrebujem popredávať šutre. Proste tí goblini, to je najlepšia vec, to by mali pridať do normálneho vanilla Minecraftu, si myslím. Lebo na lopatu si chcem dať Unbreaking 3. A na čo by som si ešte... Unbreaking 3 mám väčšinou na všetkom. Tu mám tiež Unbreaking 3, tu nás si dá Mending, Počkať, musím zaliesť dovnútra, lebo ma zožerú. No tak... Mending mám, Mending... 3 mendingy, mám iba 2. Počkať, ale najprv je mojou prioritou Unbreaking 3. A takto mending, výborne. A ešte by som chcel stihnúť dokončiť sklad aspoň. Dom som teda nestihol postaviť, a čo sa veľmi ospravedlňujem. Ale ja som nie taký na stávanie domov, ja som taký skôr, že... Taký
Ale zase som aj úplne aj na farmy nejaké redstoneové, mne to takto vyhovuje, že žiaden brutálne zapojenie, proste cogwheely a neviem čo všetko a proste úplne na pohodičku. Na lopatu si chcem dať Unbreaking 3, na helme ešte nemám Protection, či Mending. Takže to máme takto, tu máme full mendingový armor. Aha, mending ešte vlastne na pickaxe. Dám ho asi na meč. Tak alebo aj nie. Čo mám teraz, čo im môžem predať? Chcete... výborne, chcete koper. Výborne, proste najrychlejšie získané emeraldy, či XP. Mending, takto krása. A ešte by som si chcel rád na ňo dal, čo tam mám ten Sharpness 5 odložený, ale obávam sa, že na to nebudem mať. Kamo, presne 8 levelov si robí srandu. Nice, hotovo. Oficiálne fantastické veci máme. No a teraz na tomto tu mieste by som, alebo tu na takto by som spravil skladište a tu na ešte by som spravil takú kopulu, alebo vyplním to hlinou. Neviem, lebo nepáči sa mi, jak tam prší dnu. Dám to také, jak to je všade, dám tam hlinu. 2000 years later. Dobre, takže som späť už aj z výpravy maličkej ťaždiacej. Už som to tu trošku aj spravil, to skladište. Takto som to roztriedil, mal som... No, zlata som mal pomerne dosť, akurát ja som zabudol, že robím diamantové čistky a zo všetkého zlata som urobil zlaté. A že nehal som si, ale takto som to tu rozvrhol, si myslím, že to je celkom priateľné. Takto sú zlaté, diamantové a tu mám takéto koprové. A myslím si, že keď takto sa spraví slab, áno, takáto polička by sa to vlastne malo dať. Áno, výborne, takže funguje to. Ale obávam sa, že skladište už nestíham roztriediť, lebo pomaly, ale iste sa nám už blíži ten deň 100. Ale toto tu ešte aspoň dokončím a prenesiem sem aspoň čestku so vzácnosťami. Vzácnosti by som dal kde? Tie by som dal asi úplne, že nakoniec. Toto tu chcem ešte dokončiť. Že takto. Ak by ste náhodou nevedeli, jak to funguje, tu si zoberiem toto. Aha, takto. No a tu vidíte, že je to tak označené, že čo je v tej čestke a zároveň to ani nezavadzia. 5 stolny hneď, 52 diamantov máme na konci videa. Netherite určite krásne tu sú. Škoda, že som zbytočne strávil čas ťažením ich. Som si vlastne až uvedomil, že na to potrebujem tú vec, jak sa volá, ten netherite upgrade, takže no. Mohol som stráviť na menej času kopaním toho netherite. Ale však to nevadí, hovorím, že ak budete chcieť pokračovať, nie, tak mne nerobí problém ísť zase do nedru a volať, čo tam také porobiť, pohľadať tam. Ale ja si teraz dám chvíľku pauzu, lebo som na tomto strávil pomerne veľa času, však lebo 100 dní je, myslím, 33 hodín normálneho času, takže si zoberte, že som strávil 33 hodín, to čo je hento? Čo to je? To je skeleton. Koľko mi uberá skeleton? Pol srdiečka. To by som najprv musel trafiť, chalanko. Dobre, no. Takže za celých 100 dní sme spravili. Hovorím, jejda, neotravuj. Takže máme deň 100. A ešte chvíľku počkám. Dobre, takže tento krásny stroj, ktorý naraz ťaží 45 blokov. Potom, aby som aj ja mal taký dobrý pocit, že som spravil niečo z crateu. Takže som spravil aspoň niečo takéto s pásmi. A tu nás sami odkladajú
tipslety, aby som rýchlejšie vlastne mohol vyprázdniť svoj ťažiaci stroj. Za druhé, totálny bordel sklad. Máme potom celkom funkčnú Iron Golem farmu, ale bola by o mnoho efektívnejšia, keby namiesto magma blokov tam bola láva alebo niečo v takom zmysle. Máme tam 407 ironov a 230 kytičiek, takže to je pomerne dosť. Plne automatickú farmu na zeleninu, alebo čo to je, ktorá celkom funguje. Máme tu niečo, ale keby pokračovalo, tak by som to určite zväčšila aspoň tieto dva bloky. Potom maličku sugarcane farmu, potom takúto nejakú farmičku. Krásne brutálnu farmu na drevo, ktorá už je zase totálne plná, takže ja ju vypnem, lebo už ani nestíha. Enchanting table na level 30. Potom tu také obchodné stredisko, kde mám aspoň 4 villagerov s tými úplne najzákladnejšími enchantami. Potom tu hneď zo začiatku, čo bola prvá crate vec, ktorú sme vlastne spravili, bolo takéto niečo. Aha, tu mám iron sheety. Poteší. No a potom v Netri, ale v Netri tam sme viac menej toho nič neurobili. Tu máme slepičky. Tak ja vám ďakujem, že ste boli súčasťou týchto 100 dní. Hovorím, ak by ste chceli akékoľvek pokračovanie z tohto modpacku alebo z iného, ale z modpacku takého, ktorý bude mať tak maximálne do 200 modov, lebo keď ešte to zároveň aj natáča, takže to berie FPS, a potom mody berú FPS, takže z toho by si nemali taký zážitok kultúrny. Takže taký menej náročný modpack. No dobre, tak ja sa postavím tu na najvyšší vrch. Vrch stromu. Takto. S výhľadom na veci na Iron Golem farmu. Dobre, takže vám veľmi pekne ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Máme deň 100 a za zhliadnutie celej série. Budem rád, keď mi napíšete do komentárov, jak sa vám to páčilo a či mám pokračovať. Takže ja vám ďakujem veľmi pekne. Nezabudnite dať like a odber, poprípade nejaký pozitívny komentár, veľmi ma to poteší. A zatiaľ čauko čauko!